V tomto videu si predstavíme pohon od nemeckého výrobcu Fazua a predstavím vám ho nielen po tej technickej stránke, ale aj ako jeho používateľ, pretože už pol roka vlastním elektrobicykel s týmto pohonom, takže sa vám budem snažiť tu zhrnúť aj nejaké svoje dojmy. Jeden z najúspešnejších produktov aktuálne od tejto spoločnosti je motor Fazua Ride 60, ktorý u nás na predajni môžete vidieť na bicykloch značky Hi-Bike alebo Focus a vo svete aj napríklad také značky ako Santa Cruz, Lapierre alebo Ghost. Samotný motor má hmotnosť len 1,96 kg a maximálny výkon 450 W a poskytuje 60 Nm krúťaceho momentu. Veľmi často dostávam na predajni otázku, či je výkon tohto motora dostatočný a samozrejme odpoveď na túto otázku nie je úplne jednoduchá, ale pokúsim sa vám čo najviac laicky odpovedať, takže ma berte trošku s rezervou. Ale dá sa povedať, že výkon tohto motora je na každej tej svojej úrovni asistencie polovičný, ako v porovnaní s bicyklom tzv. Full power. Takže ten výkon bude určite vyhovovať skôr takým atletickejším alebo rekreačno-športovejším jazdcom. Ale plynú z tohto zase ďalšie benefity a to tie, že ten motor je počas jazdy aj výrazne tichší a taký prirodzenejší, naturálnejší pocit máte z neho. Batéria tohto systému má kapacitu 430 Wh a na trhu sú dva typy, ktoré sa líšia podľa toho, či je batéria určená pre modely bicyklov, kde je možné vyberanie, alebo aj namontovaná fixne v ráme. Ďalšou veľmi častou otázkou od zákazníkov na tento pohon Fazua je, či je teda tá základná kapacita batérie dostatočná. Tu si treba samozrejme pred kúpou dobre odpovedať na otázku, koľko kilometrov alebo aké dlhé výjazdy budete robiť. Približne, ak budete robiť niekde okolo 2-3 hodín a cca okolo tých 1000 výškových metrov na jeden výjazd, tak by som sa vôbec nebal využívať aj vyššie asistencie a myslím si, že sa s tou kapacitou úplne v pohode zmestíte. Samozrejme treba brať do úvahy aj parameter, ktorý ovplyvní tento konečný výsledok najviac a to je teda hmotnosť jazdca. Celkom zaujímavé riešenie priniesol výrobca Hi-Bike, ktorý využíva u svojho modelu Like batériu typu Fix, avšak vďaka netradične vertikálne umiestnenému motoru je možné aj túto batériu z e-bajku vybrať a nabíjať mimo. Takáto batéria má hmotnosť 2,2 kg a v prípade tej vyberateľnej je to 2,3 kg. Na ovládanie stupňov asistencií v tomto systéme je použitý tzv. Ring Control. Je to ovládač, ktorý je najčastejšie teda osadený na riadidlách. Medzičasom už prešiel upgradeom a je opäť o niečo kvalitnejší a odolnejší. Ten spolupracuje s LED panelom, ktorý sa najčastejšie osádza na vrchnú rámovú trubku. Na ňom môžete pomocou LEDiek vidieť jednak stupeň asistencie a zároveň aj úroveň nabitia batérie. Na tomto LED paneli sa nachádza aj USB vstup, ktorý umožňuje buď teda diagnostiku, alebo môžete nabíjať nejaké iné zariadenie. Fazua Ride 60 ponúka 3 prednastavené jazdné asistencie. Najslabšia zelená Breezy, jemná ideálna pre dlhé výjazdy alebo rovinky. Stredná modrá úroveň River, športovejší režim, kde podpora kopíruje viac váš výkon a je to ideál na nejaké trailové výjazdy, kedy toho chcete stihnúť odjazdiť viac. Najsilnejšia fialová Rocket, silná asistencia pre zvládnutie najstrmších a najnáročnejších úsekov. Extra výkon môžete dosiahnuť s tzv. Boost Mode, ktorý na pár sekúnd dokáže z motora dostať podporných 450 W. Výrobca Fazua ku svojmu pohonu neponúka žiadny displej, ale len to počiarkuje tú danú filozofiu tohto výrobcu. A to je to, že chce ponúknuť čo najprirodzenejší jazdný zážitok. Tento systém je možné spárovať pomocou aplikácií so smartfónom alebo s vašim GPS zariadením a mať tak k dispozícii dáta ako najazdené kilometre, waty, kadenciu a to aj aktuálne počas jazdy. Čo sa týka spoľahlivosti tohto systému, tak azda okrem naozaj nejakých prvotných tých ring kontrolov, ktoré boli také krehkejšie, a možno naozaj občasne sa musel nakalibrovať speed senzor,
tak okrem tohto sme nezaznamenali nejaké vážnejšie problémy tohto systému. Momentálne je na trhu pomerne veľa modelov e-bikeov s motorom Ride 60 vo veľmi zaujímavých akciách v porovnaní s konkurenčnými pohonmi. Takže sa dostáva tento motor do rúk zákazníkov a celkovo naberá segment light e-bikeov na objeme. U nás v tejto triede jednoznačne vedie v predaji model Like od Haibike. Konštrukčne krásny e-bike, ktorý aj v najnižšej konfigurácii má menej než 20 kg. Motor Fazua Ride 60 prináša takú evolúciu medzi e-bikemi, spája v sebe výkon, ľahkosť, taký prirodzený pocit z jazdy. Ak sa budete rozhodovať medzi nejakým super ľahkým e-bikom a full powerom, tak vás práve možno Fazua zaujme vďaka takému svojmu kultivovanému prejavu. A ak sa budete rozhodovať medzi superlightom s Fazuou alebo nejakým superlightom s konkurenčným motorom, tak práve Ride 60 vás môže zaujať tou svojou tichosťou a takým prirodzeným prejavom a tou možnosťou nastaviť si tento pohon pomocou aplikácie. Napíšte mi do komentára, ak máte nejaké skúsenosti s týmto motorom, dajte nám like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu.